Prepáčte nám to, ale určite si vás všimneme, keď popracujú na sebe viac. Neboj sa, oni nám to vyčítať nebudú, pretože nám nerozumejú za prvé. Ale poďme troška do štatistiky. Pali tu napísal, že teda respektíve na stránke stovky.sk lomeko gapa nájdete priebežné neoficiálne výsledky. Českí reprezentanti strácajú 58 stotín na prvé miesto. Prepáčte, ale máme tu z Nemecka Mike Berger 16:45. Veľmi pekný čas. A Rakušan, pardon, z Mongolska 17:05. Ja sa vrátim naspäť k tomu, čo som rozprával. Česká reprezentácia v priebežnom poradí zatiaľ na druhom mieste, 58 stotín strata na prvých Bielorusov, na treťom mieste Uzbekistan, za nimi spomínaná Ukrajina stráca na Uzbekistan iba 24 stotín.